Ani neviete, vážení priatelia, ako mám rada takúto situáciu, keď sa tu okolo mňa takto zhrnú takíto nádherní muži a ešte dokonca v krásnych nových týchto kostýmoch, alebo ako by som to nazvala, krásni. Chlapci, vítajte v týchto vašich krásnych krojoch. Vítajte u nás. Ďakujeme, sme radi, že nás Peťo Klimen pozval a chcem pozdraviť všetkých prázdnicov celého Šlager a hlavne tu, čo prídu na nás a podívať. Víte, že sme sa rozdelili, ako už to diváci vedia. Máme, sem potom predstavíme tu nového Peťa Priváru. Vlastne minul to je starý zalesák, Ľubo, to je starý zalesák s nami. No, som rád, že Peťo je medzi nami, sme trošku omladli. Mm-hmm. Ako vie, že ten, nám to trošku pomohlo, aj trošku tak akože šikovný, slobodný fagan. A hlavne výborný slobodný? Muzikant. No tak to je dobre, to už te musíme potom dať vedieť. Výborný muzikant, takže predstavíme niečo povie k tomu Peťo Privára. Mm-hmm. No dobre, tak ja som len chcela ešte skôr, teda než pôjdeme za Peťom, sa spýtať na toto, prosím vás, kto vám toto všetko zostrojil, tieto krásne kroje, od koho, kto je majster toho? Viete, čo to máme v Čaci, jednu takú krajčírku, ktorá robí v podstate pre celé Slovensko, takže nemuseli sme ďaleko chodiť. No a samozrejme, výber bol na nás, čo sme si vybrali, lebo je tam toho viacej, takže sme sa zhodli na tomto a ja si myslím, že to dobre dopadlo. Krásne. A to majú dnes premiéru, alebo ste ich už niekde mali? Už sme mali, už aj v Šlagri sme boli s tým. Tak preto, len ja som teda vás nevidela, tak pre mňa je to novinka. Dobre, pán kapelník sa tak uponáhľal, že ani nepočkal na moju otázku. On to hneď všetko zopak porozprával. Tak ty si teda Peťo, áno? Tak ahoj, ja som Alena. Ahoj. Ahoj, som rada, že teda táto kapela zasa trošku omladne. Tak povedz pár vied o sebe. No, ja viem, že už ste zrejme boli aj v televízii Šláger, ale tak možno nie všetci to pozerali. Tak čo, slobodný, zadaný? Tak momentálne som slobodný. Budem mať teraz 19 rokov, som študent a milujem hudbu. A čo študuješ? Ešte na gymnáziu. Aha, na gymnáziu ešte, áno. A kam sa chystáš potom? Čo ťa, kam ťa to láka? K hudbe niekde? Uvidím. Ešte rozmýšľam. Áno. A hudbu, čo, aj si chodil do umeleckej školy? Mám vychodenú základnú umeleckú školu v Čaci, 7 rokov, a potom som sa venoval samostatne heligonke. Heligonke, no však jasné, samozrejme, preto si tu medzi heligonkármi. Tak dobre, Peťo, ja sa teším teda, že opäť nová tvár a nech sa vám takto spoločne dobre darí. Ja viem teda, že máte aj nové CD, DVD, áno, od Kysuce po Komárno, ak som to správne si zapamätala, áno. A viem teda, že ste ho aj nedávno predstavovali v televízii Šláger, ale tak ako som už Peťovi povedala, že nie vždy všetci sedia pri telke, tak možno bude dobre aspoň pre tých, ktorí to nevideli, nepočuli, že by si troška povedal niečo o tom, aké piesne sa tam nachádzajú a... No ja si myslím, že toto piate CDčko naše bude asi najlepšie. A niečo tam Milan, pesničky, niečo ja, niečo Ľubo, niečo Peťo. Tak sme taká semknutá partia, teraz sme taká veselá kopa, ak sa vraví. A ešte spadky ste vlastne Ľubka privítali, lebo bol s nami na druhém CDčku. Ako potom už nebol, zás bol, zás nebol, takže som rád, že s nami znovu hráva v Kyžurskej vrchárskej heligonky a heligonke a ja si myslím, že táto partia bude šľapať a samozrejme tá druhá partia, čo sa rozdelila, že im prajem všetko dobre, aby hrali a ja myslím, že z jednej Kyžurskej vrchárskej heligonky sa stali dve a možno, že obe dve úspešné. Ja pevne verím a ja sa teraz ospravedlňujem, Ľuboš, tebe, ale ja si nemôžem pomôcť. Ja som ťa mala tak zafixovaného, že som bola v tom, že ty stále patríš k ním. Tak prepáč, prosím ťa, teda tak. A ja som rada, že teda opäť si tu v tejto zostave a verím teda, že ste dobrá partia a že budete mať naozaj naďalej len úspechy. A teda už keď som si ťa zapamätala výzorom, ale nepamätám si čo, slobodný, ženatý? Tak ženatý. Áno, ja som učinkoval vlastne na dvojke CDčku a potom nastali nejaké zmeny, tak potom som sporadicky akože spolupracoval, no a teraz pri tom rozdelení sme sa dali zase dokopy do pôvodného stavu bez elektroniky a tak, no. Tak ono, všetko zlé je vždy na niečo dobré a platí to aj v tomto prípade. Dobre, chlapci, tak vieme ešte to, že bude Veľká noc o chvíľočku, už nám klopká na dvere. Tak čo, bude aj nejaká veľkonočná veselica? Budete niekde hrať, zabávať niekoho? No, na Veľkú noc asi nie, nemáme, máme až apríli, potom máme maj, máme hodne tých koncertov. Ale chcem povedať, že teraz už tá čipačka už nie je ako čo to bývalo. My keď sme boli takí fagáni, takže som zabral heligónky, sa zabrali kož na pleca a sme šíbali devčatá vajíčka, potom sme v krčme robili smaženicu, takže to bolo super.
teraz to už tak zaniklo trošku, no. No a ja práve som si myslela, že vy teda keď s tými heligonkami v tom vašom kraji, že tam sa to snáď len takto nejak traduje, ale už teda zrejme nie. No už to trošku zanieka tiež. No je to škoda, je to škoda. Ja si tiež pamätám na krásne časy, keď dychovka prišla pred dom, hrali, tancovali, do vane ma hodili, no to boli úžasné chvíle, áno. No ale tak ja si myslím, že Veľká noc bude asi pre vás teraz skôr taká oddychová, áno, áno, dobre. Tak vám želám, aby ste si oddychli a želám vám, aby ste teda v tejto novej zostave naozaj boli úspešní, aby sa vám dobre darilo a aby ste sa čo nevidieť opäť vrátili k nám do pesničiek z kasína. Ďakujem vám pekne v tejto chvíli za rozhovor a poďte opäť hrať a spievať. Ďakujem. Kysucká vrchárska heligonka. Takže naše piaté srdečko má názov Odkyvce po Komárno, takže naša tretia pesnička bude titul našeho piatého srdečka Odkyvce po Komárno a ideme na to, na parket.